Tak počkaj, no tak ja idem na balkón ako Rómeo. Dobre. Povedz, kedy dosť. Ja sa na to... Však si choď, kam chceš. Však ale musíš raz povedať. Však ty si choď... Ako ty si myslíš, že ja tam vylezie more. No však ty musíš ísť prísť ku mne, nie? Za Rómeom. Tak to dám, hej, akože taký Rómeo, taký... Nebýva moc vysoko. Prvý je v pohode. Prvý je v pohode? Jasne. No tak daj druhý. Poď. Tá. Ale nerob si srandy, fakt. Nie, v pohode, v pohode. Poď ešte vyššie. Poď, kľudne. Vy si myslíte, že ja srandujem, to je... A fakt nesranduješ? Julia. Áno. Čo? To vážne? Dobre. Tak teraz poďme také, že nejaké texty si aj dáme. No. A tým textom ty zabudneš, rozumieš, že lezieš a pôjdeš ešte vyššie, dobre? Mm-hmm. Tak ideme, tak. Mm-hmm. To je taký Romeo a Julia po 20 rokoch, teda, aby sme, vieš, to nejaké... Aha, no tak... Kto si? Ty už nie najmladšia pani. Zahalená tmou, čo do môjho stareckého pokoja takto mi lezieš. Však nelezem, sa bojím. Nie? No tak neboj sa a les. Ale najskôr mi povedz, kto si. Meno ti nepoviem. Moje meno sa mi protivilo už predtým, než by sa kedysi protivilo tebe. Keby som ho mala napísané, roztrhám ho na kusy. No dobre, tak poď o stupeň vyššie. Áno. A šepni mi ho do ucha. To, no... No poď. Čo? Dobre, počkaj. Ale no, dobre, sa nedobre. Dobre, a nemôžem ti to poslať SMS-kou? Ale no, tak. Ale SMS-kou. Počkaj. Ty si vieš čo, takto to urobíme, no. Lebo ty potrebuješ, to máš čo? Málo. Čo potrebuješ? Ty si sa zbláznil. Počúvaj, k Rómeovi, hore musíš ísť, lebo to končí boskom. Tam hore mám ísť, hej? Áno. Poď. Tam hore mám ísť. No jasné. Poď, pokračujeme. Tu Rómeo ťa čaká. No. Ideme ďalej. Poznám tvoj hlas. Nie si ty Júlia, tá krásna kapuletka. Tak krásne si mi nepovedal už storočia. No, tak poď bližšie, nech sa ti pozriem pod obočia. Tak... Musíš ísť, ale už poď! Tak, no. Skúsim. Nemôžem ani oči otvoriť. Však oči nemusíš otvárať, stačí... Počúvaj, čo? Keď pošlem ti link na Instagram, si tam pozrieš obočie, môj profil, aj všetko, dobre? Áno, tak. Link na Instagram. Chcem dotýkať sa... tváre tvojej. Bože, dobre, skúsim to, hej. No? Dobre, počkaj, však idem. Čo láska môže, to aj urobí, les. Serená, toto nedám, serená. Ale no, tak. Tak poďže, pokiaľ to dáš, už viac nie? Poď. Ale netrasti. Nebudem s tým triasť, počúvajte, a vy teraz držte palce, tlieskajte, že pokiaľ vyjde. Poď, ideš. Dosť? Dobre, tak si, poď dole.
nesranduje, vážne. Počkaj, ty normálne sa o nej klepeš. Ja viem, tak je to možno trápne, no ja neviem, pripadám si ako kráľov pozorátor. Počkaj, no nie, úžasné, ale teraz si uvedom, vieš, kde si bola? Neviem, nevidela ukážem som to, ja neviem. Ty si bola, počkaj, s nohami si bola tu. Nemyslíš, nie. Úplne vážne. Dobre. Úplne vážne, to znamená, že môžeš... Že super. Si pripravená aspoň minimálne, no tak do akčného filmu to nebude. Nie. Ale na nejaké také, no, na divadelné predstavenie by sa to dalo. Hej, hej. No len záver sme nedohrali. Ja aj áno. Tam musí ale dojsť... Duše... K Bosku. Ja k Bosku? K Bosku, počúvaj, takto, ty si herečka, vieš, divadelná, seriály a všetko a... No. Toto mňa obišlo, vieš? Boskávanie ťa obišlo. Boskávanie v seriáloch, vieš, ja neviem ani, ako sa to robí. Teda vo filme, myslím, ako... Som sa nikdy k tomu nedostal, tak ja neviem, že či by sme to nejak nemohli... Ja som ti pomohol s tým lezením. Aha. Ty, či by si mi nepomohla... No, ale takto. No. Sú také, že... ako to povedať? Je možnosť... Áno. ...že to urobíš naozaj. Ja neviem, no. Nepoznáme sa dlho. Áno. Predsa len, no, ale no, potom, ja mám takú vychytávku od môjho kolegu, ten zahra akéhokoľvek milovníka, ale má veľký problém sa boskávať v divadle, takže má špeciálnu techniku. Fakt? Fakt. A to teraz mi predvedieš? Ukážem, ako? Áno. Fakt? Ukážem, no, dobre, čo mám akože? Nič nové, akože stojíš a on akože chce poboskať mňa vášnivo v nejakom predstavení. A ty poboskáš mňa, hej? A ja poboskám teba za ňo. Idem ja akože teda, hej? Áno, áno. Julia. Počkaj. Pozor. Odrb, aha. Z druhej strany. A teraz ja.